Vítajte na mojom kanáli Malizer Tatuldovič. Dneska mrkneme aj s ďalšou pilotkou Lásky Kvet, ahoj. Ahoj. Na hru World of Warplanes. Hráme teda Tier 3, pretože Lásky Kvet má ešte veľmi krátko túto hru. Takže má len tretí tier, tak sa s ňou vozím. Respektíve lietam na týchto mapkách. Môžeme ísť doľava. Tu na túto základňu, na toto letište. Poďme tam rozbiť domácich. Tak, poďme. Dole, len dal. Druhý. Na tretieho. No, aj po ňom. OK. Majka, vidím, že všetko v pohode. Letíš zatiaľ. Tam za nami je, prichádza bitevník, tak bolo by dobre ho zobrať. Ten Timur. No keď zistím, kto je, to je tak. No keď povieš tým senom, jak ja čož ideš, tak ho musíš ide pred nami. Tam je ten bytelný, vidíš? Aha, to je červený. No. Ahoj. A tu letí ďalší. Skoro som ťa zastrojil. Naľavo, naľavo letí viac účelový stíhač. No vidím. Tak treba ísť po ňom. Jo, dal som ho presne pred tým, ako sme sa mali zraziť. Je to dobré, je to dobré. Wow. Mala by si mi pomôcť tuto s tým očkom. Čuro, keď si spíš, že kde si... Aha, tam hore si nie. Som žltý, takže mňa by si mala vidieť hneď. Bum ho. Dobre, daj ďalšiu dolu. Pekne, dala si síce iného, ale super. Aha. Jedno. No poď tu za nami, alebo spekne nad nami hore je stíhačka. Je no, 51. Ukáž. 800 metrov. To asi nedostavím, čo hej? Dvojplošník, dvojplošník. Ahoj, chlapec. Ja ti dám aj dvojplošníka. Servus. Čau. Veľký prínos ke zničeniu, zabila si ho ty oči, ne? Tu máme bacha, tu máme stíhača, treba vypnúť. On bude nepríjemný. Je strašne rýchly a silný, takže bacha. No ja nedobehnem. A? Teda, že... hej? Ale hej. Dobieham ho teraz, ale on má vzadu tiež ďalšiu vežičku, takže strieľa po mne. Zadné veže. Skabuš. Koľko zdám ho. Jo. Uf. A dala si ho ty, pekne. Ty jak to vieš? Ja to nevidím, kde. Čo? Právo to ukazuje, že si zabila lietadlo. No, okej. Pekne sme ho roztrčali, chlapca. No. To bol zase ten Timur, to je zase ten bitevník. Čo poďme, lebo nám to rozbíja lode. Čiže do ňa zachtovi narazujem. OK, je po ňom. Dobre, dobre sme teraz. Zľava nám letí ten viaducový stiaž, tu je na to loďou. Dívaj na ňo, vidíš ho? No. Je po ňom, dobre. Že dole. Viem, dal som ho. Tu je ďalšia stíhačka.
Dobre. Tuto pod nami vidím piačku. Japonský nejaký bazmek. Vidíš ho tu dole? No, vidím. Pomoj. Dobre, po ňom. Dobre, po ňom. No. Fú, som si lízol tej morskej vody. Sakra bacha, je tu ten spiač. Ty kokos, za co sa múhol. A on to napadl do tej lode, pecka. Zapalím asi aj ja za chvíľu. Nie, ona vybuchla. Ja som bez motora a som havaroval. Paráda. No nedá sa nič robiť, no. Za chvíľku som... Nie si už, aha, okej. Za chvíľku som späť. Again. Again. Hlášení, blíží sa púšková fronta. Brzy nebudeme môcti poskytnúť žiadnou podporu. Ty si mŕtva tiež? Čepí nám. Nie. Víťazství je na dohled. Pokračujte. Ja už ťa vidím. Dám, že koho dám dole. Už ťa vidím, 5 km si odo mňa, tak... No. A už to tam obsadzujú, tak idem za tebou. I keď to u nás je nejaké lietadlo, vieš čo, ja to asi pomôžem na tej našej základni a hneď som u teba. No, skús. Je tu len jedno to červené, tak ho tam dole. A hneď idem pod tebe. No práve sme prišli oposlieť, už teraz keď zahynieme, tak už sa nedá naspäť do hry tripov. No, tak po mne niekto strieľa to. No tak to je problém. Neviem, čo tam. Ale už to není, alebo ne? Fú, toto bolo tesné. Ale dal som ho, idem za tebou, len ty brdo, tam ich máš. No. Aj, to neviem, či sa tam dostane tebe. Skús to otočiť doľava, prudko a pod za mnou sme neoproti. Oni majú tú základňu už obsadenú, budú po tebe stáť aj zo zeme, tak poď odtiaľ preč. Doľava, ešte doľava. Ešte doľava. Konec. Pekná bitva, slušná. Áno, vyhrali sme. No a máme tu ďalšiu bitvu. Poďme na to. Lásky, keď je nachystaná, určite taký. No, hej. Tak perfekt, ideme doľava na tú, alebo respektíve, hej, poďme doľava na tú prvú. Na tú prvú základňu s tou jedičkou. Vezme si tento ruský zázrak dvojplošník s triskovými motormi, čože normálne niečo neuveriteľné. Alebo triskoviny, no. Každopádne bombice. Tak, popojeden, chlapci. Dostanete po ksichte teraz. No, poď môj toč. Čau. Ďalší, poďme. Nejaká kríž mi záda, lebo sa tu niekde pri ňom motáš, tak je to super. Ďalší. Za mnou niekde letí. To je ďaleko, na toho kašlem. Na teba sa lepia, už vidím, už to otáčam, idem dolu. Ty si sa odo mňa odklonila, tak to je ťažko potom, no. Poď hore, za mnou. Teraz. No aj po ňom, rádička. Máme základňu. Šikovný. Perfekto.
Neviem si opraviť, že lietadlo. No vieš, ale iba na, na letisku, ktoré má možnosť opravovať. A nad ním akoby taký nízky prelet urobíš, že sa aký bude opravovať. Ale momentálne to taká není, takže ono sa aj trošku doplní, ale nič moc. A zbytok, až keď sa to ukáže, proste aký opravovací kľúč na mape tak, toho letiska, tak to sa dá opraviť. Dívaj sa, ujjj. Uha, ten bol krutý. Uhol v poslednej chvíli. Ou. To som sa s kým zrazil? S tebou nie? Nie. O mňa sa nikto nabúral a vypol sa. Ha. Ďalší dole, tu mám ešte jedného, pešáka na holenie, servus, tam už skáru už to není, no, stýtne. A tu ďalšieho červeniáska. Akože strílam do neho a proste nič, hej? Tak akože to čo? Tak lebo bytie v nich je ťažký, no neviem, dokoľ strieľaš teraz momentálne. No, už je dosť. OK, ďalší dolu. Perfekto. Ja už mám pokazané celé lietadlo. To vidíš, že sa ti pochúkaj, ak máš väčšie motor, lebo takto sa ti mám pochúkaj dať dohromady. To musíš uletieť. No a môžeme pomaly na to poslednú, na tú poslednú základnú, tá ešte není obsadená. Čiže sem. Pred nami bitevný požar hore a zľava sa niečo blíži. Poď toč to naspäť doľava, tuto hore ide Vicelušový stíhač, že on nám pôjde na základne. Poď otoč to späť. No. Ja, ale za mnou, bacha. Ty kokos, no bitevník, nevidíš ho? Vidím. A ostalo mu jedno HPčko mu zostalo po mne, chápeš? To je had. Aj po ňom, dobre. Takže nad nami. Tu je nejaký Simon. Správa mi tu ide, nejaký gaštanoid. To čo, kde sa tu zobral? Počkaj mu, teraz ti poviem. Tak to odzadu ty chceš. Zakernej. Tak na. Je to ňom, OK. Chlapec. No čau môj pekný. Dobre, daj tu! Kokos! Skôr som sa tu zrazil s bitevníkom, fúha. Vidíš na neho? No. Skúsim ho odstrednúť cestu, alebo možno, že aj netreba. Dobre, dobre. A ide ďalší vedľa mňa, je tu bitevník pre Bohánik. A ide ďalší vedľa mňa, je tu bitevník pre Bohánik. Čo mi nepovieš nič? Tak neviem, že kde ty si. Tá žltá šipečka. Kúsa do teba. Áno, to viem, ale kým zistím, že kde si. Ukazuje ti to... Áno, ja viem. Aj koľko metrov, aj ktorým smerom. Dobre, ďalší dole, super. Musia mať zo mňa radosť, si myslím momentálne. Nejaký Yamamoto, no takže to je určite nejaký bot. Nevidíme preziku Yamamoto. A keď teraz letíš kam? Tuto sa náňam s tou vtiačkou. Je dole. A tu je ďalší účelový stíhač, že neviem, kde si ty vedľa mňa teraz za mnou si, no poď späť, no. Dobre, ja ťa vidím. Lebo som ďaleko. 500 metrov, to nie je tak ďaleko. To akože dostrelím. No dostrelíš pod 500, no. S týmto letadlom. Teraz to nie, no neviem ako ty.
musí tiež okolo 400 dostaviť určite. OK, je dole. Bacha, nad tebou, nad tebou. Už je tu bitevník a aj stíhačka. Ty kokos, toto nebude dobre. To nebude jednoduché asi, momentálne. Tak, na tá stíhačka, výborný napad. Som rád, že ideš po nej. Ja som sa narazil teraz našim, do Riky. Dobre, stíhačka je dolu, môžeme po tom bitevníku. Tu prichádza nejaký... Tu prichádza Bernard. Myslíš ten dole, či ten hore? Tuto ten dole, ten trojuholníček, to je bitevník. Ten, čo má také dva prúžky, to je stíhač. Deje, on vletí tak pomaly, že ho nemôže normálne ani obtočiť. Ale po ňom, super. Tak, už iba niekto tu od nás uteká a hen tam máme, tuto nad nami je viacúčelový stíhač. F3F. Vidíš ho hore? No. Len bacha, tuto zľava nad nás prichádzajú ďalší, takže aby nás neprekvapili. No, oni sú teraz za nami. No. Ja teraz tak vysoko nevylezem. A to nemám výkon. On už ide dolu po mne. Môžem zostreliť aj teba? Samozrejme. Aj náboráca so mnou. Dobre, jeden dole. Berem toho ďalšieho. Čau. Aň tam je ďalší. Hotovo. Parádička. Tuto je, pozri, Vinco. Hotovo, Šmitec. Tuto je nejaký ďalší. Rico Simon. OK. A prichádza nám tu bitevníček. A bacha, on je spredu strašne silný, hej? Veľmi, veľmi silný. To je ono. No tak, je nad ním trojuholníček, to znamená, že je to bitevník. Aha, ale tak to mi treba povedať. Ale som ti to pred chvíľkou hovoril, pred minútou a pol. Môžeš to pustiť na videu, keď sa budeš pozrieť na YouTube. A ten, čo má dva pasíky, som ti hovoril, že je stíhač. Ten, čo má znak Kundy, tak to je stíhačka. Okay, no. Toto je pár ako... No nič, radšej. Aj, rýchly strašne, ten Galštán. Jen tak dál, víťazství je na dosah. Však to je jasné, že víťazství je na dosah, čo si čakal? Dobre, skabuš. Čau. Pokračujte, piloti, to zvládnete. Konec. Piloti, sem na vás hrdí. Víťazství, dostal som akési medailiska. Najlepší výsledek stíhač 1. stupne. Bombice. Hodnosť bojovej skupine opäť. A v tabuli opäť prvý. Kokso. Ale to podľa mňa 17 kg som dal. Pekné. Díky, poďme dál. No a sme tu u ďalšej mapy. Tentokrát tu máme nočný let. Takže si to vychutnáme. A bude to... snáď taký výsledkový dobor ako tie bitvy rok teraz, tak poďme na to, ošani a ošanky. Ukažte mi, co dokážete, piloti. Fešandy a krasavice. Poďme na to. Upi. Poďme doprava na túto prvú, aj hneď po ruke. Zostavíme tie biele lietajúce hovienka. A môžeme to tu poriešiť. Nie, dívaj, už to ide oproti mne.
No. Prvý dole. Tu mám ďalšieho pána na holenie. Servus. Môžete pribrzdiť a vybavené. Hotovo, máme základňu, môžeme ísť ďalej, ideme. Tam sú tí červení, hej, na mape. OK. V podstate smerom na východ, akoby, alebo teda juhovýchod. OK. Jo. OK, a už sa ku nám blíži nejaký odvážlivec, nejaká stíhačka, FS-159. Koko, skoro som najebal do tých hôr. Ej, sme sa zrazili do ryti a my sejmu motor, ajže. Ajže je to, čau. Dobre, je po ňom. Tuto smer na juh od nás je nejaký Sakra 72. Čo je to, že Sakra? Sakra, no také ako Sakra. No. Tak ho Sakra vypneme. Sakra ho vypnem. Teraz si bude hovoriť, Sakra je to v ryti. To si píš. Čau. A na našu základňu sa blížia, takže poďme späť, poďme späť. 1,8 km. Hore nad nami bitevňovaný stíhač. Hanc. Vedľa neho je stíhačka Kai Desina. No. Tú stíhačku by som asi na prvú riešil. Neviem, či to niekto to stavím. Musíš piesť bližšie, no na pol kilometra. A bacha, tuto zľava ide ten bitevník jeden. Poďme toho dať, ten je bližšie. A no, bacha na jeho zadnú vežičku. Ktorá to mi jak díva. Jaj. Dávaj bacha, hej, má vzadu tú vežičku. Stýla po tebe. Vykaž sa na ňu, poď späť. Máme tu dva ciele. Jo, ďalší bitevník, super. A ten je slabší, to je myslím dvojka. To by sme mohli sejmiť, to je ten nemecký bitevník, či nemecký stíhač. Hodne vysoko, už ho mám, poď chlapec. Jo, čau. Je po ňom. Pod nami tá stíhačka, tá Kodaka. Kaj ide syna. Ja idem s trhom hlav dolu. Takmer, aj po ňom, super, mám ho. OK, ubranili sme. Môžeme pomaly naspäť na ten... ten juhovýchod. No bacha, ide oproti nám Teodor, ten, tomu sa treba vyhnúť, ten by nás mohol rozbiť. Stíhač. A keď ho obídeme, tak by to možno aspoň trošku zraniť. On už zranený je. Jo. To nie je ten, čo som po ňom strieľala, ale nič. Nie, až asi mi presne do cesty, ale som to stihol vypnúť. Mne to nebolo. No, dobre, poďme hore. Nad nami je nejaká špina u mňa. Je. Niekto po mne strieľa. To za nami bacha, vyhodničový stíhač. Ej, vypol ma. Sakra ma vypol. Sakra ma vypol. Uh-huh. No, nedá sa nič robiť. Odplata. Again. No. Idem za tebou tam.
smer juhozápad. Ty ideš stále dolu, tak skúsa nejak trošku na mňa počkať a ideme zase spolu. Poď sa vrátiť na tú základňu, napravo tam je nejaký borec, sa nám tam snaží obsadiť základňu. No, späť, tak, dobre, ideš. Ježiš, ja som teraz niekde úplne, že no, mimo. Tak to doľava, naspäť, doľava. Tak, ešte do... On sa mi tu zvrtne vždy na druhú stranu. No, by si išla smerom ku mňa, aby sme boli spolu. No, veď ide. Vydržte tam! Vždy budete odčísť ľudí od podpory! Opakujem! Podpora nebude k dispozícii! No, bacha, teraz už keď skončí podpora, tak každé zabitie už sa nedá vrátiť. Dobre, môžeme ísť dál, vyriešený. Môžeš stočiť doprava a dať sa vedľa mňa a môžeme pokračovať rovno. No vidíš, ako krásne sa pripájaš. No, počkaj, keď budeme mať nejaké desiny, tie stíhačky tam, to sú veci. Jaké desiny? Aha. Kde opačne svojom zás. Nárazom som ho dal, pekne. Nemôžeme vás déle podporovať. Som ho taranoval. Rozumíte? Debí nám. No v tom výskume, keď tu prídeš na desiny, tak sú tu stíhačky. Sice nie je žiadne najmodernejšie, ale sú. Čiže dokonca tu je MiG-21, ak sa nemýlim. Ako desina. Jak sa môžu prehrať zbranie zasa? No pretože keď strieľaš dlho v kusech, sa prehrajú. Tak ja čo mám? Nadávať mu mám, či čo? No v dávkach, no. Si musíš potom hlídať tie zbranie. Každá to lietadlo má rôzne vylepšenia a podobné zbraní. Ale nie každé vylepšenie je úplne ideálne, pretože dáme tomu sa rýchlo prehrievajú tie gulomety a podobne. Dobre, na to máš čas ešte. Voda. Ďalší dole, pecka. Tuto pod nami je obsadená základňa, tak bacha, aby nás nezastrelili zo zeme. Ďalší dolu. Základňa je naša. A je tu nejaký Edwin. Hotovo, pekne. Dal som ho a ty si mi pekne pomohla. Super práce, tuto máme dole, toho Kodaku zase. A dobíja náš bitevník, tak ho poďme rýchlo sejmu, dobre po ňom. Hotovo. Za nami je sakra. Kde je tá sakra? Tu dolu. Ja nemôžem dobehnúť ako si. A je po ňom, že? No, narazil či čo. Narazil, no. Aha. Tak tuto napravo od nás, dívaj, bitevník, toho si doberme. Musíš veľa brzdiť, aby si ho neobyšla okolo neho. No brzdiť, jo. No eskom. Tak jak pridávaš, tak uberáš, jak vo For Honor. Aj keď tam teda nebrzdíš, ale dozadu je proste dozadu. Takže stále funguje VSD. Nepřítel je téměř poražen. Zasaďte mu závěrečný úder. Nie, tak ešte jedno je tuto. Aha, tak akože všetky, čo to treba? Hovoríš, že takmer všetky. Ustupte a přeskupte sa. My sme prehrali o milimeter, o 13 bodov, hej? Nená sa nič robí, takže vám ďakujem za pozornosť za dnešné sledovanie, bolo to opäť zase zaujímavé, 16 kg, fúha, zase prvý, to je fajn, to ma teší. Majka, díky za spolulet. Sama. Tak sa všetci majte krásne, pekný večer, ahojte. I got broads in Atlanta, just to be in the family, credit cards in the scammers, getting the licks in the band, legacies.